playing No Limit Hold'em. 2 cards down and 5 cards up for everyone to play, and you can lose it all in a single hand. 15. novembra v bratislavskom pokrovom klube Golden Vegas odštartovala jedinečná séria majstrovstva Slovenskej republiky tímov. Buy-in 550 € prilákal 18 trojčlenných tímov a jeden z nich bol zložený práve z týchto profíkov. Reprezentant z Maďarska Richard Todt, ktorý počas svojej doterajšej kariéry zinkasoval na živých turnajoch viac ako 1,5 milióna $. Druhým zástupcom PokerStars Pro týmu bol Martin Hrubý, jeden z najpopulárnejších českých hráčov nielen live pokeru. Z mnohých úspechov stojí za zmienku najmä druhé miesto z VPT Viedeň za takmer $500 000. A v neposlednom rade Dag Palovič, jediný Slovák s 2 ITM-kami z main eventu z VSOP a podľa jeho vlastných slov možno aj náš budúci prezident republiky. O trofeje pre víťazov tímov ako aj jednotlivcov sa snažili napríklad Juraj Beržinec, Jarko Barla, Juraj Liška, Joško Jankovič či Gusto Laca, rodinný klan Petrášovcov, ale aj Marek Blaško, tiež známy ako Žandár, či Robostruna Pružinec. Súčasťou série boli aj 3 špeciálne pravidlá. Porady s tým lídrom 2-krát za turnaj, možnosť chip lídra tímu presunúť ľubovoľnú časť zo svojho steku spoluhráčovi, tiež 2-krát za turnaj, a 3-krát za turnaj možnosť vymeniť si miesta na stoloch. Prvý deň odštartoval Sit and Go Shootout turnajom. Hralo sa o body predtým, začalo sa pri 6 stoloch a na ten finálový sa mohol dostať iba víťaz svojho stola. A z finálového stola si nakoniec najviac bodov pre svoj tím odniesol Démon, druhý skončil Andráši a tretí Blaško. Druhý deň sa hralo klasické NTTčko. Víťaza čakal pohár za súťaž jednotlivcov a vrcholila súťaž tímov. Do tohto turnaja nastupoval s drobným náskokom tím Golden Pegas v zložení Ostatník, Stráňavský, Brzáč. V tesnom závese za nimi boli ryby, teda Uharček, Peller a Panák. Na priebežnom 3. mieste s ľahkým odstupom bol Blaškov tím s Bažíkom a Ferkim a pár bodov od nich Andrášievci s Kvantom. 5 uzatváral PokerStars Pro tým. Medzi 1. a 5. tímom bol rozdiel len 50 bodov, takže každému bolo jasné, že to bude napínák až do konca. Blindy na finálovom stole začínali na 2000-4000 ante 500. Masívny chip líder Miloš Németh so stekom vyše 270 000 mal pred druhým najväčším stekom Erosa náskok viac ako 120 000. Average bol v tej chvíli približne 90 000. Ale jediný zástupca vedúceho tímu Démon a hneď 2 členovia priebežne 3. tímu Sheep Devil Bažík s Ferim predpovedali drámu. Keďže títo 2 hráči si Démona ustriehli a ten vypadol na 9. mieste, bolo o víťaznom tíme rozhodnuté. Dohrávalo sa teda o finančné a vecné ceny pre jednotlivcov. Golinom dochádzalo stále častejšie a preto Erosova krádež síce nevyšla, no nakoniec vytočil 9-4 do 6. A Struna musel kolovať ESO 9 a ustál. Zatiaľ čo Németh iba rozmýšľal, ako dorazí tých posledných. Nad ránom sa poslední traja, teda Németh, Eros a Struna dohodli na splite rovným dielom, po 950 € pre každého. Zaslúženým víťazom sa nakoniec stal Miloš Németh, gratulujeme. Súťaž tímov dopadla nasledovne: Palo Stráňavský, Andrej Brzáč a Lukáš Ostatník. To sú mená tímu Golden Pegas, ktorý nakoniec obsadil 3. miesto a zinkasoval 1070 €. Kajo Peller, Marek Uharček a Démon, jediné ryby v súťaži tímov, skončili na 2. mieste a okrem trofeje im patrí aj 1900 €. Ferry, Adam Bažík a Marek Blaško. Víťazný tím nesie meno Sheep Devil a odnáša si 2970 €. Víťazom blahoželáme a všetkým divákom dávame do pozornosti majstrovstvá Slovenska s buy-inom 550 € a garantom 80 000 €, ktoré sa budú konať vo februári.